Pohodlne si sadni a uvoľni sa. Len sa uvoľni. Nechaj myseľ spočinúť v pokoji a kľude. Jemne obráť svoju pozornosť na svoj dých. Hlboko sa nadýchni a vydýchni. Dovol svojmu dychu, aby ťa premiestnil a pevne ukotvil v momente tu a teraz. Daj si opäť hlboký nádych a výdych a pevne sa spoj s momentom teraz. V tomto momente nie sú potrebné žiadne myšlienky, žiadne činy. V tomto momente si plno ukotvený v momente tu a teraz. Tu a teraz. Nič iné neexistuje. V tomto momente tu a teraz. Zameraj sa na jeden jediný vnem. Existuješ. Precíť svoju existenciu naplno. Precíť, aké je skvelé existovať. Aké skvelé je dýchať, cítiť svoje telo. Aké skvelé je vnímať svoju energiu. V tomto momente cítiš, ako si jedným z aspektov všetkého, čo existuje. Ja som aspekt všetkého, čo existuje. Lebo ja som. Ja existujem. Vnímaj túto skutočnosť naplno, celou svojou bytosťou, celým svojím vedomím. Ja existujem. Počuješ, vnímaš a vyslovuješ tieto slová, túto pravdu. Všetky bunky vnímajú túto pravdu. Ja existujem. Ja som. Ja som aspekt všetkého, čo existuje. Toto je môj prirodzený stav bytia. Ja som. Ja existujem. Kvalita existencie je, že jednoducho existuje. To, že existujem, znamená, že mám existovať. Nič viacej nie je potrebné. Existencia je mojím právom. Existencia je to, čím som. Všetko ostatné je už len niečo naviac. Ja som. Ja existujem. Ja som aspekt všetkého, čo existuje. Existujem v prítomnosti v tomto okamihu teraz.
všetky časy a všetky priestory sú v jednote s týmto momentom tu a teraz. Ja som teraz. Existujem teraz. A tak existujem vždy a všade. V tom, čo voláme minulosť, aj v tom, čo voláme budúcnosť. V skutočnosti existuje len moment teraz. A ja existujem v momente teraz. To je moja skutočná najvyššia pravda. To je to, kým skutočne som. Existujem. Precíť túto pravdu v každej svojej bunke, na všetkých úrovniach svojej bytosti, vo všetkých svojich telách. Túto krásnu skutočnosť. Ja som. Ja existujem. To, že existujem, znamená, že budem vždy existovať. Moja kvalita, moja esencia je existencia. Existencia je to, čím skutočne som. Nie je žiadnych pochýb o tom, že existujem. Precíť túto skutočnosť naplno. V celom svojom tele, vo svojej mysli, vo svojom emocionálnom tele, vo svojom spirituálnom tele. Ja som. Ja existujem. Je to nepopierateľný fakt. Ja existujem. To znamená, že budem vždy existovať. A to je to, na čom skutočne záleží. To je to jediné, na čom skutočne záleží. Ja som. Ja existujem. A precíť hlboký nádych a výdych. Precíť tú radosť, čistú radosť z tohoto faktu, z tejto skutočnosti. Ja som. Ja existujem. Ja som aspekt všetkého, čo existuje. Toto je nepopierateľný fakt. Cítim túto skutočnosť. Cítim túto absolútnu istotu. Túto absolútnu pravdu, že ja som. Ja existujem. A opakuj hlboko, vedome, ja som. Ja existujem. Som aspektom všetkého, čo existuje. Som aspektom všetkého, čo existuje. V každom a akomkoľvek momente, v
ktorý môže byť akokoľvek neharmonický, nepríjemný. Stačí, keď si dám hlboký nádych a výdych a opäť sa prenesieme do tohoto momentu, do tejto skutočnosti, do tejto pravdy. A pripomenieme si, že ja som. Ja existujem. Nie je žiadnych pochýb o tom, že existujem. A to je jediné, na čom skutočne záleží. A tak v každej situácii, ktorá je nejakou výzvou alebo ktorú vnímame ako ťažkú alebo nepríjemnú, len si dáme hlboký nádych a výdych a opäť si pripomenieme. Ja som. Ja existujem. Ja som. Ja existujem. A to je fakt. To je nepopierateľná pravda. Ja som aspekt všetkého, čo existuje. Teraz otvor oči, vnímaj, čo je okolo teba, vnímaj svoje telo, hlboko sa nadýchni, vydýchni a opäť prenes. Ja som. Ja existujem. A to je to, čo je fakt. To je skutočnosť.